Si pána, podělí se se mnou. Kámoš, čau. Nemá sádru. Si jazdil? Tak jdeš se mnou se povozit? Všem mi? Hej. Ale všetci ľudia dobré vole vedia, že Ferry je konečne bez sadry. Držíme palce, aby to tak aj ostalo čo najdlhšie. Nevadí, ja ti odpustím. Máme čas. Nový asfalt konečne, ktorý by mal byť položený až po Kisa, tuším. Si pýtal na dlhé roky už. Aha, štýli! Ja, si boha, som letel asi. Ježiš. Desertik. Čo stačí mu toho karabíku šťastiu? No, asfalt. Tu je erárna motorka. Cerus! Som počul, že máš problémy! Čo ty vystrájaš? Ale 150 eur nemám. Tak? Si kokos! Ty si jeden desert, man! Ale vieš čo, že som mal 4 kg pri sebe, tamto som našiel. Si kokos, a čo, bolo všetko rozletané? Hej, dokáže všetko, a mi otvorilo to ten vrchný, že tam mi vyhodilo, ale keď som to okolo, ja som sa otočil, som zbil na pleci. Nahu som popalil, lebo Ty už nie... Ty už nesadaj na motorku! Ale si neslušný. Aj Féričko, že by si pukol, ty! Si kokos, jak som sa zľakol. Čo už, ty si na hlavu? Už si. Už tak mi zobralo zadok. Ale dosť. Bol veľmi zaujímavý pocit. No, takže už som sa pohol. A netúruj tak silno, čo si. Normálne auta ma predbehujú, ja sa cítim veľmi zle teraz. No serus môj! Vítaj doma. Vážne? To nešli sme rýchlo, či? Išiel vonku? Kamión? Pôjde, díky bratu. My tu nie sme! Nej, môžeš, kamión! Neznášaš ma, určite ma neznášaš ma! Digon, môžeš, ty kamión oproti. Toto pridaj, ja už som nepočul. Zlatý sú, pozri, hej, Prešovčan, bratu. Prešovčan, váš si to. To
France, ďalší štát. Nemá za čo. Skoro si ma kopol. No čo s vami? Ja toto neznášam, keď musím tyko, keď som v rýchlosti a musím zajebať ako rýchlosť neutrálnu. Ježiš, tak mi aj ľutuje motorku vtedy. Povedz, keď bude zelená. Kamarát. Rovno do kanála. Kvôli tebe 100%. Čo to je pre Boha? Ty vole. Ale ja krapovič je tam. Tak toto je desert. Nerus batu. Som v zatačke, tak musí drapiť. No ale tak tam už musíš vojsť, nie? Aj za vstupom nejakým. No a tu sa ide doľava. Nech helikoptera. Helikoptera má povoz, keď si frajer. Už tak to nakopneme. Ej, to sa tu nejak otáča, čo? Čo bolo? Do čoho my sme tu prišli? To je, tak už by nás hádam niečo povedali. Sa ospýtaj. To teraz sa chystajú fakt na jazdu do frasa. My sa stále nedostaneme, bratu. Ja ti vieš, čo spravím. Nechceš ísť tam doprava, bude. A mám ísť doprava, či doľava? Čo povedal? Dnesko pôjdem enduro, čo som nečakal. Díky, šéfe. Ďakujem. Jak stádzi? Čaute, páni. Skáde sme vyšli tu, ne? Tu či tu? Ty kokos. Čoho? Hej. A ten retarde som nevidel do Márii. No, otvorená helikoptera, ideme? No, asi tu niekto spadol. Či? Štyri, tri, dva, jedna, to dáme, ne? Dobre, ja idem tam na pumpu. Si tu normálne nabalený, rúbsaky, stany, čo si? Keby si ešte kus pomknul, no vidíš, aké by me čul. Pustíš ma doprava trošku? Nič, hej. Mal si. No, ideš mi ukázať, jak sa jazdí? No, poď.
Uuuu.